Neviem posúdiť. No, toto vyzerá, že nevie ani čo v tej hre má robiť. Sample should greatly aid in the war effort. I'll handle the terminal. Počkaj, to si zase vyjebal všetky granáty. A ja neviem ani kde som vyjebal všetky tie granáty. Dropping package. I'll handle the terminal. Až teraz ti povedal do piči. No, všem si, že vrátil. To mám ešte armor. Ich mám viac. A jak to tam dám? Prečo to nechce dať? A máš to SSDčko za sebou? Počkaj, kde som ho zahodil? Čtiebe. Jak si mohol A ty stratiť kde ty? SSDčko? Akože čo robíš? Got the package. Ja? Volal som. Orbital incoming. More pľúvači. Zoberám svojou sestrou do piči, alebo čo? Nie, ja som len ovládal, že jednou rukou chvíľu. Potom som sa až dal, že dve ruky. SSD vyhaduje, to je dať kokos. To je super smash SATA disk. Tunnel breach. Tebe dať niečo do ruky? Dobre. To len ty nechápeš. To ja som tu warlord z tejto hry. Áno. A inak, za čo si ma zastrelil hneď na začiatku? No lebo si nerozprával ako. Však som vravil, že počkaj chvíľu. No nič som nepočul od teba, že by si niečo také hovoril. A grcaš ako čo? No grcač nepotrebuje umierať, čo si kokot. Ešte aj hento prežije, to ti dúfam jasné. Však jasné, že to prežil, pozeraj kokot, aha, už idú. No vidíš, ale že tebe jebe to. Že si ešte zavolali kamarátov. No tie explózie sú nádherné. Ja milujem demokraciu. A grcaš za nami. Reloading. A keby len jeden. Rýchlo Bergana si musíme už porozhadzovať. Ale ja kde? Nemám. Fire in the hole. Nemám ich kde ich zobrať. Čo, granáty? Si zavolaj resupply? Áno, však tu je ty kokot. Hneď. Oproti nám niekde. No, tu je, aha. Áno. Presne viem kde je do piči. Kamoško. Ani sa nepozeraj za tento kameň. Ani sa tam nepozeraj. Pán By- Pusík čaká. A čo tá kobylka kurva neumne sa do piče? Vieš, ako Billy tu má koncert. A Billy prežil 500 kilov. Popros. Si nechcel, aby neprežil. Na 4 granáty to dáš. No tak proti tomu to granáty nespravím nič. Tohto takže pošteklia. Ale dá sa s nimi zabiť, len musíš už do toho odhaleného brúcha mu najebať asi 6 granátov, to stojí. To on je ťažký na zabitie. S granátmi čisto. Celkovo s primary zbraňami je nemožné ho zabiť. Spravil by si, keby ste videl Hviezdnu pechotu? Akože áno, skočil by si na neho, otvoríš mu pancier a hodíš do neho, lenže no... Ten bile trošku inak funguje ako hento ich grcanie tam bolo. No a Bambinko tam je. Chargerinko, Bambinko a dúfam ešte aj oni, Behemoth. No veď áno. Však a aký iný. Tapne hento? Hej, to ich vám tapne. Ale nemám tapne to Titána. Preto to nepoužívam, lebo proste je to cool, ale... To už radšej nabijem tú 500 kg bombu, kde mám dve. To ako keby to malo 2 minúty, tak dobre, ale 4. Dobre, tak mňa to proste HF-guard ubodal do chrbta. Calling in reinforcements. Nebudeš volať. No žiadne také vybambinkam, ale... Tebe musí prejebávať na hlavu.
No ten pľúvač to proste prežil. Dobre, Vikempil má normálne grcač. No, ale Dobre. Iné bambinko. Kamo, ale čo im to je? Prečo ich je tu tak 40 tých pľúvačov? To čo vás taklo, kurva? Kríku! Som zastavil normálne, odparkoval. Kamo, prečo? Tam zozadu do piče. Hej! Pozri Tak to sa. mám pozor. Ale nechod tam aj s ním do piče. Jeho si tu nehaj. Ja Koko. to zobrať kvazar. No, tak práve ma zachránil štít ako... Nespomaluj ma. Ja sa necítim na to byť spomalený. Dobre, vyzerá, že už došli za chvíľu. Hej, povedz to tým nohám, čo ma chcú dupať. Ty si A tak zase docho. Však ty kokot, keď ty jebneš priamo na mňa ten oný Eagle, tak čo mám robiť? Vyzerá, Zatancovať že si pomedzi to? Nevydržal už ani kokot. Však ty kokot, keď A dostal. ty nevieš, ja... Nevieš, kto som ja, Varlo. Možno tak na chrobákoch. Zoberiem ťa na robotu znova. Poviem, že dám Titána na one tap, tak ho dám na one tap. Nie ho Destroy Squadron. Akože tento grcač tu čo? On tam grcal? Že Titána na one tap. Čo ti to je? Requesting supplies. A mám do toho SSDčko? Však vedľa oného není. Ty piču, ale tu je Rare sample plný acquired. kráter samplov. I'll handle the terminal. A inak pamätáš si, jak Bežnač povedal, že už môže ísť na východ, že zistil, že tam má nočno? Tak už to zase zmenil, že už nikam nejde. Že on proste radšej ostane odutý. Ako neprekvapuje ma to, je to Bažinač, ale čo ti jebe. Bug outpost. Kamo to čo tu je do piči? Orbital Čo to modré incoming. kvety bol? Aha! Hej, pozri sa pred seba, čo tu je. Znie takže 50 grtačov a bambinka. A všetko ide za tebou, mňa to má v piči. Jeden grtač tu je so mnou. Tak vieš, oni vedia, že si môžu dovoliť, že ja to ustojím. Dobre, Zabi toho bambinka tvojho milovaného. nezabijem bambinka. Tam si idem pre kvazar. Hej, bambinko. A tu je ďalší bambinko. A som mŕtvý. Calling in reinforcements. Fire in the hole. Dobre, ide po mne ďalšie bambinko. No, ale som tu staknutý zás do piče už.